Takže vítame vás na ďalšej našej debate dneska s hosťom, ktorého asi nebudem musieť predstavovať, Kajo Kučera. Vítaj, čau. Ahojte všetci, čaute. No a hneď sa ťa spýtam, ako sa cítiš vo svojej novej role životnej a možno nejaké také pikošky, ktoré by si mohol len veľmi krátko spomenúť, tak by nás zaujímali. Tak áno, je to taká nová challenge pre mňa, nová životná výzva. Určite aj nejaký diskomfort tam občas je, takže najmä keď, dajme tomu, mám vystúpiť pred nejakými médiami, alebo kde tá zodpovednosť je pomerne veľká, kde ju cítim, tak aj teraz napríklad. takže predsa len ako s tým úplne nie som taký stotožnený, lebo som nejak nemám také skúsenosti, ale si myslím, že to bude prichádzať, že budem mať stále viacej odvahy na tú komunikáciu aj smerom von. Samozrejme, nie len to, čo riešime, dajme tomu vnútri. Takže sa na to teším a hovorím, ako som povedal, že sú to veľké výzvy pre mňa. Ja dúfam, že sa podarí nejak ich naplniť a budem spokojný s tou prácou, ktorú by som tam chcel odviesť. To bola tvoja hlavná motivácia ísť do politiky? No tak ono takto. Ja som sa poznal už dlhšiu dobu s Igorom Matovičom. Už ma tak dlhšie kontaktoval. By som povedal také dve volebné obdobia už naspäť. No a ešte som sa na to nejak necítil a väčšinou, akože samozrejme som odolával tomu pozvaniu do tej politiky a naopak, ako som mu držal vždy palce, sledoval som ho, sledoval som Olano, vždy som mal blízko vlastne k ich politike. No a keďže tie posledné dva roky boli také, aké boli, že boli veľmi turbulentné a všetky tie kauzy vychádzali na povrch, tak som sa tak dlhšie naozaj rozhodoval, aj doma sme to dosť zvažovali a myslím si, že už tak nejak prírodzene som cítil, že to chcem vlastne, že chcem podporiť to Olano a cítil som aj to, že ten Igor to potrebuje veľmi, lebo si myslím, že by to už položil, keby to nevyšlo. Že už by tam vlastne nebušil na tie dvere ďalej, už mu dochádzali sily. A chcel som ho jednoducho podporiť a to, že to vyšlo tak, jak to vyšlo, tak to už sú, by som povedal, také ďalšie sprievodné veci a nejak sa tak prirodzene rozvinulo ďalej. Samozrejme ten úspech volebný, ale toto bol taký, keď sa, ako odpoveď na tvoju otázku, že čo bol taký potný, nejaký môj podnet na to, aby som do toho išiel. Jasné, to je úplne, úplne jasné, aj to bolo vo veľa tých článkoch písaných, ale skôr také, že ty, ja viem, že ty v podstate teraz by si mal mať na starosti asi logicky oblasť športu a viem, že aj vzdelávania, takže možno keby si len tak krátko si mohol načrtnúť, aké máš tu na plány, ak by si chcel, lebo mne sa to veľmi páči, čo som aj čítal, a že by si toto nás mohol oboznámiť s tým, že čo by si v rámci tohoto chcel dosiahnuť. Áno, tak ja som si už vlastne v tej predvolebnej kampani robil taký prehľad. Navštívil som ministerstvo školstva, bol som so štátnym tajomníkom niekoľkokrát v kontakte, nielen fyzicky, ale aj telefonicky. A vlastne aj počas tých turnajov, keď som cestoval s Filipom v januári a vo februári, som sa snažil urobiť taký prehľad v tej športovej tematike. No a najviac mi tak zarezonovalo to asi, že na slovenských školách vlastne 40% tých škôl nemá svoju telocvičňu. Že máme 2 hodiny telesnej výchovy na školách len. Častokrát samozrejme obsahovo to nie je asi tak, jak by to malo byť. Nie je to taká kvalita. A jednoducho tá telesná výchova na školách upadá a tým pádom ten vzťah detí k tomu športu upadá
A to si myslím, že je ako úloha číslo jedna toto zlepšiť, lebo má to dlho, má to veľký dosah, samozrejme nielen na šport, ale celkovo na, na spoločnosť. Jasné. To, tam si spomenul takú dobrú tému jednu, no, že vlastne pritiahnuť tie deti k tomu športu, to je podľa mňa tiež jedna, jedna veľká úloha, lebo doba je, aká, aká je a v podstate ty ako tiež v podstate ako bývalý špičkový športovec, tiež by si asi, asi vedel byť nejakým, nejakým príkladom, respektíve myslím si, že tieto vzory môžu zohrať ako veľkú úlohu. Jak to ty vidíš, že čo by sa preto ako dalo spraviť aj po tejto stránke? Či je možnosť nejako viacej do toho zapojiť buď terajších našich špičkových športovcov alebo, alebo bývalých? Ako to vnímaš, ako, ako pritiahnuť vlastne tých mladých ľudí k tomu, tomu športu? Áno, tak ja si dávam teraz najviac takú, ako častokrát rozmýšľam, akože úloha číslo jedna, že ako tú telesnú výchovu naozaj vylepšiť, aby ten vzťah vlastne k tomu športu, ktorý ako tie deti si vytvárajú medzi tretím a dajme tomu 11. rokom života, najviac tak, aby sa tá telesná výchova obsahov vlastne vylepšila. A jedným z takých projektov už ako vďaka tebe, teda, Emil, som došiel na to, že vlastne v Česku už prebieha. A naozaj ma to veľmi zaujalo. Je to, dajme tomu, môžeme to nazvať nejaká športová telesná výchova, kde zapájajú trénerov vlastne z rôznych športov do týchto hodín. No a ja som rozmýšľal, vlastne aj som telefonoval s tým pánom, teda, ktorý je ochotný sa podeliť o tie informácie a veľmi rád by to prezentoval aj tu u nás na Slovensku. Tak vlastne moje myšlienky, keď nad tým rozmýšľam, tak si myslím, že by bolo vhodné nielen teda trénerov do toho zapojiť, dajme tomu v rámci toho, že žiadajú, dajme tomu, tie zväzy o nejaké licencie, napríklad a mali by to v rámci nejakej praxe, dajme tomu povinné, hej, že od učiť niekoľko hodín na tých školách, ale napríklad praktikanti z FTVŠ, hej, z Fakulty telesnej výchovy a športu, keby naozaj ako tiež mali nejakú prax na tých školách a pomáhali tým učiteľom, učiteľkám, najmä teda v tých prvých ročníkoch, ako som povedal, že medzi tým, najmä tomu na tých základných školách, medzi tým 6. a 10. rokom. A si myslím, že to je najväčšia potreba. Tam je niekoľko, my ako v psychológii sa dosť sleduje motivácia v škole, k športu a k telesnej výchove. Je taký francúzsky autor Goron, ktorý vymenoval asi 19 až rôznych motivov, ktoré vedú ľudí k tomu, aby športovali, a najmä deti. Ale dalo by sa to zhrnúť do takých okruhov. Hej. Ten jeden okruh sú potreba vynikať, to je prirodzené. Komu ide, tak ide a väčšinou to má rád za to, že vyhráva to dieťa. Chce. Druhý ten okruh sú byť s druhými, zdieľať zážitky s druhými, že byť spolu, lebo športy sú kolektívne často a spolu hráme, spolu víťazíme, spolu prehrávame. Vytvára sa tam nejaká hierarchia v tom tíme, tie silné role majú tí, ktorí sú lepší, slabšie role majú tí, ktorí sú slabší. Čiže tu sú tie sociálne motívy. Potom sa tie motívy týkajúce sa zlepšovania a objavovania stále nových a nových vecí. Hej, takéto sebamajstrovstvo. A to sú také tri hlavné možno oblasti. Potreba uznania je tam samozrejme tiež. A je zrejme, že mnoho detí má viac motivov, ktoré vedú k tomu, aby športovali a aby si to udržali. A zmyslom je zrejme, aby si to udržali celoživotne, ten vzťah k športu. No. Tak to je také celkom podľa mňa zaujímavé a keď sa bude vytvárať projekt, tak určite je dobre zvážiť práve veľké množstvo motivov a spôsob, ako ich naplňať, tie potreby tých detí. Určite ten projekt, si myslím, ten český, ja som sám zvedavý na ten materiál, ktorý teda pán Prokeš hovoril, že zašle v nejakom krátkom čase.
A by som to naozaj veľmi rád s nejakými odborníkmi, práve možno aj jakým si ty, Tomáš, tak možno sa snažil aj nejak zdokonaliť možno aj ten projekt, hej, prispôsobiť to samozrejme tým podmienkám, ktoré na Slovensku sú. A proste nejak to zveľaďovať a dostať to čím skôr do tých škôl. By skôr zaujímalo taká pikoška, máš spolusediaceho, neodpisuje? Nie, Jano Krošľak, ako si myslím, že sa doplňame dobre, on má taký širší záber, on sa chce venovať aj životnému prostrediu a nejakým zložkám bezpečnosti, takže zaujíma ho, by som povedal, širší záber ako mňa, ja vyslovene sa sústredím na ten šport, takže myslím si, že je dobré, že tam mám nejakého kolegu, ktorého poznám a že vieme si byť nejakou oporou. Ja by som ešte sa snažil trošku teraz premostiť na, keďže sme tenisti, tak mali by sme sa baviť aj o tenise, naša téma. A nie je problém. A trošku by som nadviazal na Tomáša, keď hovoril o tej motivácii detí pre šport, že teda dokonca na prvom mieste si to Tomáš spomenul, že je motivácia vynikať. Jak by si to ty zhodnotil? To by mňa veľmi zaujímalo, jak to bolo u teba, keď si začínal s tenisom, alebo teda respektive, keď už si tak nejako mal tie prvé úspechy. Jak to bolo s tvojou motiváciou vynikať a keď to môžeš potom porovnať s tými zverencami, ktorých si potom neskôr mal, jak to bolo? No, teraz neviem, kde začať. Toľko toho mi ide v hlave, že naozaj to, ale... Tak s tou motiváciou to bolo jednoduché, si myslím, u mňa, že proste si myslím, že deti potrebujú kolektív ako na to a nejakú motiváciu, hej. A ja som ho mal ako v susedovi, ktorý rád športoval na dvore a jednoducho furt som za ním, to bol starší, o 5 rokov starší chalan, a tomu som sa chcel dorovnať, čiže on ma strašne ako motivoval v rôznych športoch. Behali, sme hrali hokej. Ako? Podarilo sa ti to? Dorovnať? No ani moc nie, keďže bol o 5 rokov starší, čiže to bola taká ako ťažká výzva, ale chcel som sa mu aspoň dorovnať, že aby som bol dobrý parťák pre ňo. Hej. No a potom zrazu jedného dňa, že ideme na tenis, no a vlastne odtedy keď ma vybrali nejak do toho prvého klubu na Lokomotíve, tak zás len to bola ako partia detí, ktorí sme tam boli, dajme tomu 10-15 detí. A hrali sme zase na stene a zase som sa tam chcel nejak presadiť. Hej. Čiže, tak jak si povedal Tomáš, že tá motivácia tam ako áno, byť ako nejak dosiahnuť ten úspech a byť nejak ohodnotený alebo nejak sa prebiť cestu spoločenskú komunitu, je tam silná, hej. Ale teraz, keď to porovnávame s dneškom, tak neviem, kde by pokračoval. Ako. Kajo, mňa by zaujímalo, kedy si ty tak začal reálne uvažovať o tom, a či si vôbec začal, že byť najlepší? Mal si ty motiváciu byť najlepší na svete napríklad? Keď si takto na rovinu môžem spýtať. Ako nemal som motiváciu byť najlepší na svete. Hej, že, teda jednotka. Ale myslím si, že takto. Ja som to nemal tak akože zadelené, že chcem byť jednotka. Skorej som mal, si myslím, že vzory, hej, dosilné, ktoré jednotky boli. Samozrejme som to sledoval a možno som mal taký väčší pozorovací talent, dajme tomu. A čo som chcel povedať, je, že tie sny jednoducho, tie sny toho dieťaťa treba rozvíjať, si myslím. Hej? Že niekto si povie, že OK, tak to je naivné, alebo ja neviem,
to o tom ani nesnívajú, alebo čo, ale práve naopak. Ako tá naivita toho dieťaťa, tie sny a tú fantáziu treba veľmi rozvíjať, aby podľa mňa potom v budúcnosti vlastne to vedelo nejak napredovať. Hej. Čiže toto bol taký dôležitý aspekt. No, Láďo? Hej, vieš čo, ja som sa ťa chcel opýtať, že ja si pamätám, keď sme ešte veľmi, veľmi dávno boli v Brazílii a hrali sme tam Davis Cup a tak sme sa tam častokrát bavili. Ja som ti raz dal takú otázku a odpoveď na tú otázku som si potom častokrát ešte pripomínal aj počas toho, jak som hrával a myslím si, že by to bolo aj veľmi inšpiratívne aj pre ostatných, určite nás tenisti nejaký budú sledovať. A ja som sa ťa vtedy pýtal, že ja som tak bol okolo 200 a som sa snažil dostať čo najvyššie a som sa ťa pýtal, že Karol, že čo si myslíš, že tí najlepší vedia a robia dobre, čo tí ostatní tak buď nevedia, alebo to nedošli ešte na to. A ty si mi tam vtedy povedal strašne zaujímavú vec, že tí najlepší, oni odhalili v sebe to najlepšie a tú najlepšiu vlastnosť, ktorú majú a cez tú najlepšiu vlastnosť sa potom presadili. A chcel by som, aby si o tomto niečo povedal, lebo to je podľa mňa také veľmi zaujímavé a veľmi mi to pomohlo. Áno, Láďo, tak to je, si mi nahral normálne na smeč teraz, ako. Ale trošku sme ako odbočili od tých detí, samozrejme, ale si myslím, že naozaj tie rozdiely tých najlepších hráčov alebo tých úspešných ľudí celkovo ako v živote sú také o tom seba poznávaní, hej. Že naozaj, že je pre niekoho možno aj ťažké odhaliť tie dobré stránky na sebe a tie zlé, dajme tomu, ich pomenovať a potom ďalšia vec je na nich pracovať a byť ochotný to zlepšovať. A nielen práve na tom kurte, ale najmä mimo toho kurtu, pretože ak je človek ako mimo toho kurtu, tak taký potom vlastne môže byť ako na tom kurte alebo v tej práci. Takže toto je, tak jak si hovoril, že oni, tí najlepší, proste pracujú na týchto vlastnostiach stále. Nehovoriac o tom, že samozrejme rozširujú svoje tie dobré vlastnosti a vedia jednoducho stále napredovať. Čo to bolo u teba, Kajo? Čo si ty objavil u seba, že je tvoja... výnimočná vlastnosť. Ja si pamätám tú odpoveď, ale povedz. Ty už vieš odpoveď, Láďo. Áno, áno, ja si to pamätám. Tak ja si to už nepamätám. Ale nie, no, však človek sa viac menej ako nemení, ale že stále musí pracovať na sebe, takže ja som bol určite som mal nejaké vlastnosti v tom tenise, ktoré som musel odhaliť, hej. Ako napríklad, dajme tomu, že človek je netrpezlivý a prehrá nejaký zápas kvôli, dajme tomu tomu, že ja neviem, sa nehal rozstýliť a potom sa snaží, dajme tomu, v tom súkromí, hej, byť pokornejší, dajme tomu, snaží sa nerozházalo niečo len tak, dajme tomu, aby reagoval normálne, nepodraždene, hej, aby bol calm, jak sa povie po anglicky, aby bol akože submisívny, hej. Na tomto ako bolo treba zapracovať aj u mňa. Ja som bol dosť impulzívny, dajme tomu, veľakrát som sa nehal strhnúť a proste bola to jedna z tých vlastností, na ktoré trebalo robiť. Ďalej, samozrejme, taká lenivosť trošku, hej, ktorú som mal v sebe vždy nejak zakotvenú a tu trebalo sa naučiť prekonávať takisto. Ja neviem, ďalšie veci a ďalšie. Veľa som sa učil od trénerov, veľmi veľa, hej. Stále mi ten tréner v určitom období niečo dával nové. No a to si myslím, že ma posúvalo vpred. Ale Láďo by ma mohol doplniť, keď vedel. Áno, vieš čo, ja si to pamätám, lebo my sme trochu tak rozoberali aj ostatných hráčov, že čo si myslíme, že tento a tento a tento. A ja si pamätám tvoju odpoveď, lebo ty si mi povedal vtedy, že ty máš v sebe také presvedčenie, že to, že ten súper zahral dobre,
tak to znamená, že ty si mu to umožnil, že ako keby nedostatočne si zahral trebárs do nedostatočnú dĺžku alebo nedostatočne si mu to zahral Tamkatova, ale že ty keď to, a vedel si to perfektne ako vyhodnotiť, že keď to ale ty zahráš tak, jak to chceš zahrať a neumožníš mu to, tak vlastne, a preto si bol aj taký dobrý akože kontrahráč, že si to fantasticky vedel, že tak toto si mi ty vtedy povedal a myslím si, že to sedelo. Áno, toto ešte doplním to trošku, už len krátko, že toto je tiež jedno z toho, že naozaj tí najlepší hráči vlastne idú a oni už ako si tak veria, dajme tomu, že chcú sa dostať do takej zóny, že kde už oni vedia, že to majú v rukách jednoducho, že to ako nepustí ten zápas a strašne tá presvedčivosť je velikánska, hej. No a nejaké, uvediem len taký príklad, že naozaj ja som to vlastne vedel tak odpozorovať, že OK, tuto niečo chýbalo, hej, kvôli tomu som to prehral, dajme tomu, že napríklad taký zápas si pamätám s Kafelníkovom v Davis Cupe, kde som v Inchebe viedol ako 2-0 na sety, a potom vlastne som prehral 3 sety, napriek tomu, že proste som do toho dával absolútne všetko a som bol presvedčený, že to bude stačiť, ale jednoducho on chytal také veci a nasadil takú hru, najmä v 5. sete, že jednoducho som zistil, že on bol viacej presvedčený ako ja. Hej. Čiže tá sila, vlastne tá mentálna sila u neho bola oveľa vyššia a toto je strašne dôležité naozaj, že tá mentálna sila, lebo všetci tam vedia hrať, by som povedal, výborne ten tenis, ej, ale kto jak sa nastaví na ten zápas, jak sa vysústredí, by som povedal, alebo koľko energie je schopný do toho dať v ten daný moment, tak to je bitka vlastne, tá mentálna bitka o ten zápas. Ja to skúsim tak zosumarizovať, ako tomu ja rozumiem. Tak, lebo v prvej časti si hovoril o tých veciach, ktoré si chcel odstraňovať, akože sú tvoje slabiny, ako napríklad netrpezlivosť. Ale potom si prešiel na to, čo pokladáš za svoje silné stránky. A teraz by ma zaujímalo, tá mentálna sila sa vytvára z tých silných stránok alebo z toho, že si už dokázal odstrániť tie slabiny? No tak ide to ruka v ruke, ako ide to jedno s druhým. Hej. Je to asi tak, že by som to prirovnal v nejakej stavbe vlastne, hej, že dávate tú tehlu a jednu a druhej, musí to byť tak upratané a presne vlastne postavené. No a vždy, keď nejakú slabinu, dajme tomu, človek odhalí, tak si tú tehličku môže postaviť a ide ďalej to stavia jednoducho a nehovoriac o tom, že keď to má dobre tie základy, tak vie to ísť sakra ďaleko, hej. A tak ako hovorí, že naopak tie dobré stránky vie zase rozvinúť, tak to je ďalšia zase tehla do toho domu, takže takto to treba postupne staviať jednoducho. Hej. A vedel by si dať nejaký taký príklad možno z tej tvojej kariéry, že kde ti vlastne niečo tak veľmi zapadlo a kde si následne spravil taký nejaký veľký výkonnostný skok. Možno, že to nemusí byť až to, že jak si išiel proste, ja neviem, zo 70 na 6, ale možno aj to, ako si sa dostal tej stovky, alebo možno to mohlo byť akože, ja neviem, dorastencov, do mužov, alebo čo, že mal si tam také nejaké, že si by si to tomu pripísal, že toto som spravil, alebo toto som pochopil, veľmi mi to pomohlo dopredu. Tak si myslím, že tá vytrvalosť si myslím, že je najdôležitejšia kľúčová. Hej. Zostať v tom, aj keď sa nedarí a tá viera v to, že sa to môže prelomiť a zlepšiť, je kľúčová. Hej. Bo veľa ľudí to už zahodí za hlavu a ja neviem, ja si pamätám, že 3 roky som cítil takú stagnáciu napríklad okolo 200. miesta. A naozaj už to bolo veľmi, veľmi ako ubíjajúce a rôzne tlaky, dajme tomu od sponzorov a tak ďalej. Aj ten tréner nebol spokojný. A jednoducho vždy som nejak tak
treba načúvať aj akože vnútri, hej, že nejaký ten hlas, že OK, treba urobiť nejaký krok dopredu, hej, ktorý, dajme tomu zmenu trenéra, alebo ja neviem, niečo razantné, by som povedal, nebáť sa toho, tej zmeny vlastne v tom živote, lebo nie sa upínať stále len na jednu vec, lebo keď človek sa zaciklí vlastne, tak tam vie zotrvať veľmi dlho. Havino sa prebudil. No, ale takže to si myslím, že je dosť kľúčové, že nebáť sa tých zmien a tak som napríklad teraz išiel do tej politiky, hej, že proste v tom živote, aj v tej kariére toho hráča, keď už to rozoberáme tak do hĺbky, ako že tak tá kariéra je, dajme tomu, 10, 15, 20 ročná, tak nebáť sa tam robiť nejaké také zásadnejšie zmeny, lebo to si myslím, že vie človeka posunúť ďalej. Hej. Ja by som to, ak môžem, my sme s tebou chceli tak prebrať také tri témy, že Kajo politik, Kajo hráč a Kajo tréner. Takže keby si tak mohol nám možno povedať, teraz si tak viac menej ukončil tú trénerskú kariéru, že tak trochu možno tak zrekapitulovať, že čo si tak, aké to bolo teda, to trénerstvo a čo sa ti tam ako keby tak podarilo, čo ťa na tom najviac bavilo a jak si to videl ako tréner. Tak ja som chcel vlastne to svoje nejaké know-how, ktoré som získal ako hráč, sa snažiť dávať ďalej ako na tých hráčov ako zverencov už, hej. Som vedel, že to bude ťažký prerod, samozrejme, že to nie je taká sranda a aj mi to trvalo, si myslím, kým som sa vôbec na to odhodlal, alebo kým toho prvého zverenca, ktorým bol Maťo Kližan, som nejak vedel mu dať už takú plnohodnotnú, dajme tomu, sezónu, s ktorou by som bol sám spokojený, ako tréner sám za seba, že môžem byť s tou prácou, dajme tomu, spokojný. Takže chvíľku toto trvalo, tento prerod, no ale potom ma to, si myslím, že chytilo a začalo ma to veľmi baviť a som vedel, že viem tomu venovať čas. Nerobilo mi problém cestovanie, ktoré samozrejme je jedno z kľúčových vecí, ako byť dobrým trénerom. A aj keď teda v dnešnej dobe sa dá všetko všeličo robiť aj na diaľku, dá sa pomáhať aj na diaľku, ale predsa len ten tréner potrebuje byť tam s tým zverencom, vytvárať to zázemie, o ktorom sme hovorili a byť s ním non-stop v kontakte. Takže táto práca ma veľmi bavila. Ja neviem, dá sa povedať, že nejakých 10 až 15 rokov som sa tomu venoval. No a neviem, čo by som tak ďalej k tomu povedal. Ja by som sa ešte vrátil k tej mojej otázke, lebo v podstate to si mi neodpovedal. Ináč, že na to si budeš musieť v politike zvyknúť, že ti tí investigatívni novinári budú pripomínať, že pán Kučera, ale na to si mi neodpovedal. Áno, takže tak ja sa omlúvam a ide znovu otázka. ja by som ti teraz znova pripomenul ešte, lebo som si ťa pýtal, že ako porovnávaš to, jak to bolo u teba, s tými zverencami, s ktorými si sa stretol, jednak či ty ako tréner, alebo aj teda neskôr v NTC, kde si bol šéf-trénerom a kde si mohol sledovať aj viacerých. To mňa tak skôr zaujímalo, že videl si proste povedzme toho Miloša a veľa si sa s ním bavil a vieš proste, aké mal on myslenie a určite rozprával o svoje nejaké ctižiadostivosti. Mohol si to porovnávať so sebou a možno aj s tým Dominom, ktorý tiež dosiahol svetovo fantastické ako úspechy. A mňa by skôr zaujímalo takéto porovnanie potom s tými zverencami, že či tam vidíš niečo podobné, alebo to porovnanie proste. No. Tak ja si myslím, že každý ten prípad je úplne jedinečný. Hej? Že nedá sa, ako dá sa to samozrejme porovnávať, ale že by som treba znašiel nejakú úplne akože rovnakú cestu nejakého zverenca, dajme tomu, a dalo by sa to porovnať s nejakou mojou, dajme tomu, skúsenosťou a ešte ako hráča, tak
si myslím, že ani nie, že skôr je pekné na tom to, že každý tú cestu má inú a ten príbeh je proste, tá kniha je úplne, úplne iná. Je krásna samozrejme a ako jedinečná, takže ani nie, akože nespájal by som akože moju nejakú kariéru z niekoho ako inou alebo tak. Áno, ale určite aspoň tá vec, ktorú som ja mal na mysli, že dala sa odpozorovať povedzme, a nemuselo to byť ani u toho Domina Miloša, ale proste u tých, povedzme, nejakých svetových hráčov a to, čo proste ako si potom videl u nás. Naražujem samozrejme aj na to, že ja som to povedal niekoľkokrát na rovinu, že mne chýba u našich, možno aj športovcov, proste taká tá väčšia ambicioznosť. Jednoducho mi to príde také, že keď sa bavíme o tom tenise, tak ako hráčom sa stačí dostať do tej stovky. Aj to dopredu hovoria, že dostať sa do stovky a ja to vidím, že potom aj podľa toho trénujú. A jednoducho, mne sa nepáči, že hneď od malička majú také ako keby príliš malé oči, keby som to tak mohol povedať, a dávajú si malé ciele. A dokonca som raz počul aj jedného veľkého trénera slovenského, ktorý hovoril o tom, že našim najlepším tenistom hovoril na nejakom sústredení, že vy nemôžete chcieť zahrať taký úder jak Federer. Proste, lebo vy ste není Federer. Proste, mne sa toto nepáči a ja vždycky sa snažím proste dostať z každého zverenca maximum a myslím si, že taká tá stížiadostivosť a taká ambicioznosť a mať proste tie najvyššie ciele je podľa mňa niečo, čo trošku tuto ako keby chýba v tom našom športe alebo teda tenise. Áno, dobre hovoríš, že áno. A ja som sa stretol u tých chlapcov, vlastne, čo som ich trénoval, tak dá sa povedať, že okrem toho Maťa Klížana si nikto netrúfol povedať, že ja neviem, chcem ísť do desiny, alebo chcel by som, ja neviem, mať akože naozaj nejaké vyššie ambície. Áno. Napriek tomu častokrát zaznie otázka, či už od rodičov, alebo ja neviem, pomaly od samotného hráča, hej, ktorý sa pýta, že čo si myslíte, kouči, že ako ďaleko sa môžem dostať. Hej. Čo si myslím, že je také dosť už akože zlé, by som povedal, znamenie, keď toto akože začne niekto hovoriť, lebo naozaj nie je o sebe presvedčený nejak. A tá, ako som povedal, tá mentálna ako sila, alebo tá fantázia, alebo to snenie je strašne dôležité. Ako. Hej. Tak ty si mal šťastie napríklad na tú Karolínu, že ona chcela byť číslo jedna. Hej. Málo kedy samozrejme človek takto naďabí na niekoho takého, kto povie, že chce byť číslo jedna na svete. Ale to je na tomto fantastické, že to niekto povie vlastne, tak lebo keby to zrazu všetci tí tenisti chceli, tak si povie, že tak všetci sú naivní, ako, vieš, ale je to na tom to krásne a veľmi dôležité samozrejme mať nejaký takýto cieľ. Čiže áno, stretával som sa skorej s hráčmi, ktorí ako, neviem, tak nejak neverili v sami seba až tak, hej, a boli takí zneistení viacej a potrebovali veľa tej podpory. A naopak, dajme tomu, ten Klížan bol skorej jeden z tých, ktorú, dajme tomu, to sebavedomie mu trebalo trošku opačne, akože by som povedal, ho krotiť. Hej, čiže proste je to v tomto, to máš pravdu, áno, že málo hráčov takých to bolo. Lebo samozrejme, že sú rôzne povahy ľudí, Tomáš by nám o tom mohol hovoriť. Dá sa povedať, že za tej vašej éry ste boli tiež taký voda a oheň, povedzme, s tým Dominom, hej? Že ten Domino tento bez problémov povedal. A ono, ty si bol trošku taký ten typ introvertnejší, taký si bol trošku ako skromnejší, hej?
ale osobne som presvedčený, že aj napriek tomu, že si nemal nejaké veľkohubé vyhlásenia, ale vo vnútri si proste mal tú ambicioznosť a tú dravosť proste chceť poraziť, dorovnať sa na toho lepšieho. Proste to, ja som presvedčený, že nikdy v živote by si toho Sempresa neporazil, keby si neveril, že ho môžeš poraziť. A toto je jedna vec. Dobre hovoríš, áno. No to presvedčenie, ja napríklad som niekoľkokrát sa popálil tom, že keď som mal nejaké vyhlásenie, že hokej teraz hrám dobre a verím si a idem na to, proste, tak to dopadlo zle. Čiže ja som sa na tomto popálil a tým, že som bol taký, dajme tomu, pozorný a som si všímal také, by som volal také mini detaily, tak som si povedal, že radšej to budem mať v sebe, dlhšie, takéto, by som povedal, že proste radšej som to riešil vnútri, hej, radšej som mal ten pocit dobrý ako zo seba vnútri a nechcem ho povedať, hej, a tým pádom som na to išiel aký skromnejšie, ale tým, že som si veril, dajme tomu, som tie prvé kola už prekonal, dajme tomu, a už tá forma prichádzala, tak som vedel, že som na dobrej ceste a nemal som potrebu to nejak akože vyhlasovať, hej, niekde. Alebo čo, veľakrát aj môj otec napríklad ma tak uzemnil párkrát, že ja to mal za sebou dobré tréningy a 2 týždne som makal a teraz tá forma na tréningu bola výborná a dajme tomu, išiel ma hodiť na to letisko a hovorí, že tak čo, a ja, že dobre to je, hoci makali sme perfektne, akože to som každého poražal a došiel som na ten turnaj a prehral som, hej. A teraz som došiel domov a on že, no tak to bola jaká forma, aký tréning toto, vieš. Že ešte som to dostal vlastne druhú facku ako z druhej strany. No a potom boli tie chvíle, keď naozaj napríklad som mal rovnako dobrý tréning a zasa ma to pýtal a už som nepovedal nič, hej. Som povedal, že no uvidíme, dúfam, že to bude dobré. A s tým, ale to presvedčenie, tak jak hovoríš, bolo vnútri už, hej. A niekedy to, naozaj toto mi fungovalo výborne, že proste nehal som to radšej v sebe a explodovalo to na tom kurte, lebo keď to človek možno, že povie, možno Tomáš bude vedieť ako psychológ toto lepšie, že keď to človek možno povie, tak to dá možno zo seba von už, ja neviem, ako, hej. Ale tak som to nejak cítil, že je lepšie to nehať sebe, vnútri. No je to také zaujímavé, že keď sa študujú šampióni, nielen v tenise, ale v rôznych športoch, jedničky, hej, svetové, a ide sa spätne teda po ich sebavedomí, tak sú tam všetky scenáre, ako rôzne zastúpené. To znamená, sú tam tí, ktorí od detstva hovorili, ja chcem byť raz svetovou jedničkou, potom sú tam tí, ktorí to nehovorili, ale v kútiku duše si to mysleli, že to dokážu. A sú tam aj tí, ktorí si nikdy by nepomysleli, že to dokážu a dostali sa tam. To je také zaujímavé, ale u všetkých bola taká tá persistencia stále sa zlepšovať. Nikto nebol taký, ktorý by to zabalil. Bez ohľadu teda na tieto vyhlásenia, ktoré mali, to súvisí určite s povahou a s výchovou a s takými zážitkami, hej, ktoré môžu traumatizovať, že začneš vyhlasovať, že bude to super a zle to dopadne. Tak samozrejme, je to zaujímavá vec, ale ten mne príde, že je strašne dôležité, aby trenér ťa videl v trošku väčšom formáte a vo väčšej perspektíve, ako sa vidíš aj ty sám. Že stále cíti, dáva ti najavo, že môžeš urobiť viac. Že môžeš dokázať viac. Áno. Na tom sa zhodujú všetci športovci, že tento typ trénerov im najviac pomáhal v kariére. Áno, určite. Určite je to tak, že neviem si predstaviť, že by nejaký tréner povedal, že no, vieš čo, ty až na toto moc nemáš, tak nesnívaj tak ďaleko,
a tam sa nedostaneš, dajme tomu, a buďme radi, že sa dostaneš, dajme tomu, len do prvej stovky. Hej. Toto si myslím, že je veľmi, veľmi zlý prístup. Ako ja som sa snažil vždy ako na tie otázky, keď čo som hovoril, že bolo, že kam sa ďaleko akože môže dostať môj syn, alebo ja neviem, od rodičov, alebo keď to bolo od hráča, tak vždy som odpovedal, že ja neviem. Ako. Je to vždy na tom, že či dokážeš urobiť ďalší krok dopredu. Hej? A ako rýchlo budeš tie kroky robiť, hej, tak tým ďalej sa dostaneš, samozrejme. Čiže za to som hovoril, že nie je zlé, keď cíti človek, že nejak stagnuje, alebo jednoducho dáva do toho všetko a jednoducho to sa zacyklí, nejak to nejde, tak urobiť niečo razantnejšie, zmeniť miesto, ísť proste ďalej. Strašne dôležité, že cítim, že naozaj teraz som rok makal a nič to nedalo. Musím jednoducho urobiť nejaký krok zásadný, hej. Si myslím ja. No, čiže aj keď samozrejme niekedy to zlepšenie prichádza pomaly a tak ďalej, ako, ale je to na pocite ako toho hráča a je dôležité sa poznať. Jednoducho spoznávať sa čím ďalej tým viacej a trošku sa zahlbiť aj do seba. A si myslím, že v dnešnej dobe strašne málo sa kládne dôraz na nejakú meditáciu alebo na nejaké dýchové takéto cvičenia, kde človek sa naozaj akože dostane do seba, dá sa povedať, a vie precitnúť a vie sa sám so sebou porozprávať, že či to je dobré, alebo hľadá v sebe tú sílu. Jednoducho nechá to plínuť, nehovoriac o tom, že veľa tých hráčov to neháva na niekoho iného dokonca. Hej. Že to ako nemá vo svojich rukách. Ako si myslím, to musí byť veľmi ubíjajúce poznanie. Hej. Takže tak. Možno som trošku odbočil od otázky, už neviem, aká bola otázka. Ešte, dobre hovoríš. Kľudne môžeš odbáčať, lebo aj keď odbočuješ, tak vždycky hovoríš k super téme a nám sa tu samozrejme v tých rozhovoroch tie témy tak prelínajú a opakujú sa. My sme túto tému sebaspoznania z hodou okolností rozobrali aj, myslím, s Androsom, aj s Martinom Valientom, tým fotbalistom. A všade sme prišli k tomu, že je to kľúčová vec, aby ten športovec, pokiaľ chce niečo dosiahnuť, aby mal tú úroveň sebaspoznania vynikajúcu, a meditácia je tiež jedna z vecí, ktorá je samozrejme, ktorú treba určite vyskúšať. Ja by som, chalani, pokiaľ ešte nemáte nejaké témy, pozerám na čas, takže pomaličky by som tu tento náš rozhovor nejakým spôsobom elegantným ukončil. No a chcel by som ho ukončiť asi takto. Ja som si všimol, že všetci športoví šampióni, velikáni, aj keď na začiatku tej kariéry, povedzme, neboli takí, ale postupom času, ako keby ich ten úspech naučil, má také rovnaké črty. Či už je to poznať na Nadalovi a Federerovi, ktorí tiež na začiatku neboli takí, ale teraz už v podstate majú to vystupovanie skoro rovnaké, sú veľmi skromní, držia sa pri zemi, nesnažia sa príliš sa chváliť a sú ako keby veľmi, veľmi rešpektujú supera. Toto všetko sú určité znaky, ktoré, pokiaľ som si to ja mohol spomenúť, tak mal aj náš dnešný host, Kajo, ktorého zdobila skromnosť, ktorý sa zlepšoval hlavne preto, lebo napodobňoval svoje vzory a vždycky sa snažil pomenovať si jasne svoje nedostatky, priznával si ich a pracoval na nich. A preto to dotiahol až na 6. miesto na svete. A my ti, Kajo, veľmi pekne ďakujeme za tvoje dnešné povídanie a za veľa inšpiratívnych vecí, ktoré si nám tu dneska odovzdal. Okay. Ja ďakujem, že ste ma oslovili a bolo to aj pre mňa veľmi poučné, lebo hovorím, že
všetkých vás tiež uznávam veľmi a sú to vždy, vždy výborné debaty s vami, takže hoci kedy, keď si vymeníme takto skúsenosti, tak to nemá chybu. No. Dobre, ďakujeme a prajeme ti, aby aj v tvojej ďalšej kariére si išiel na víťaznej vlne. Tak to už neberiem ako kariéru, ale bol to nejaký ďalší krok, dúfam, že vpred a dúfam, že mi to tiež niečo dá. Samozrejme, ja budem rád, keď pomôžem čo najviac tým deťom. Na to bude fajn. Super, díky. Čau, Kajo. Čaute.